Ahojte pri dnešnom videu, kde som si pre vás pripravila všetky, faktže asi všetky veci, čo mám od Catrice, dúfam, že som na nich nezabudla. Sú tam rôzne limitky, nejaké staré veci, podľa mňa, ktoré sa už ani nedajú zohnať. A mám tu aj jednu vec, ktorá u nás nikdy nebola ani dostupná. Kúpila som ju inde, takže tu som si to všetko dala, reálne. Pozrite sa, koľko je toho veľa. Chápete to? Toto všetko je Catrice. Dostala som šoku, koľko toho je, ale úplne krásne som si z toho spravila full face make-up, lebo je tam, že úplne všetko a ideme si to podrobne rozobrať, takže zoberte si kávu, čaj a ideme na to. Budem to vyťahovať tak nejak postupne, začnem prvé maskarami a mám tu rovno takto 3, z toho jedna je z limitky Generation Joy, ktorá sa nedá zohnať, ja som ju kúpila v Česku, táto limitka u nás ani nikdy ešte nebola, možno ešte bude. Neviem, ale chcela som mať aj jednu takúto do zbierky. Je to modrá maskara, takže aj preto som to chcela, lebo ja mám rada takéto farby a je to fakt, že veľmi modrá, čo sa mne veľmi páči na festivaly v lete alebo proste keď sa mi zachce. Takže Generation Joy je takáto modrá. Viem, že mali ešte aj ružovú, tu som si nezobrala, zobrala som si iba jednu vec a to je presne toto. Potom tu mám takto dve, toto je z, myslím, že tej najnovšej, hej, Catrice kolekcie a rovnaká je aj táto, ale táto je aj vodeodolná. Reálne toto je asi jediná moja špirála vodeodolná, ale proste to je táto, volá sa to Glam & Doll. Ja som skúšala ich, nezahustia vám veľmi tie mihalnice, ale akože ten efekt tam nejaký spraví, ale proste vám ich absolútne veľmi nezahustí, podľa mňa ich veľmi ani nepredloží, ale akože není to zlá maskara, ale ak hľadáte tieto dva efekty, tak to tieto maskary nespravia. Potom tu mám jeden púder a to je tiež z najnovšej kolekcie a on je rúžový, je takýto sypký rúžový, úplne super, ak chcete prejasniť celý ten make-up. Ja si ho dávam väčšinou takto pod oči, krásne to prejasní. Vidno tam trošku aj tú rúžovú, nie moc, čakala som, že bude akože viacej, ale mi to nejak nevadí, proste je fakt, že krásny a dobre sa s ním aj pracuje. Ja si to dávam väčšinou, aký robím baking, že si ho dám proste sem, takto pod oči a fakt, že pekne vám dokáže ten celý make-up zmatniť. Je to také trošku väčšie velenie, takže ťažko sa mi s ním bude cestovať, lebo je dosť aj také vysoké, ale tak budem ho používať takto na doma. Ďalej tu mám dva make-upy, opäť najnovší a opäť toto Tinted Serum, ktoré všetky dobre poznáme. Toto som ostala akože dosť prekvapená, ale akú to má kryciu schopnosť, bola som v šoku. Sú tri odtiene, ja mám teraz 0,42C, čo je myslím, že taký stred asi, ale proste to krytie na to, že to je Catrice, čiže taká dostupnejšia kozmetika, tak fakt to má krytie obrovské, odporúčam, kto chce veľké krytie, kto nechce platiť veľa peňazí, tak toto sa podľa mňa fakt, že oplatí. Je to hydratačné, malo by vám to spraviť prirodzený matný finish a 16 hodín by ma to malo vydržať, že také pohodlné nosenie tam písu, že by to malo byť. Čiže toto je z tej najnovšej teraz kolekcie, takže toto určite ešte aj nájdete v drogerkách. No a toto Tinted Serum, ja som ho použila asi pred rokom prvýkrát a spravilo mi to flaky, takže som ho už si nekúpila. Ale toto mi prišlo a vyskúšala som ho, flaky mi to už nerobilo. Čiže asi som si zle spravila tú skincare predtým, že mi to robilo flaky. Myslím, že tam bude problém, ale to bolo asi už niekedy pred rokom. No ale je to také serum, čiže je to také vodavejšie, má to pipetku, čiže rýchlo si to musíte roztrieť. Má tam kyselinu hyaluronovú a vitamín E a ja mám odtieň 0,38V, čo sa radí k takým tmavším odtieňom. Dosť je svetlé, neviem, ale proste korektorom a svetlým púdrom sa to dá vždy zachrániť. No ale proste toto je také sérum, čiže tá krycia schopnosť nie je veľmi veľká, ale je to veľmi ľahučké a príjemné na tej pleti. No a potom tu mám tento fluid, Catrice bola, myslím si, že prvá značka, ktorá prišla s týmto fluidom, myslím, že čo ja viem, tak Charlotte Tilbury mala tiež takýto fluid, no a potom s tým prišlo Catrice. Následne na to som mám od Essence, mám aj od Rimmel, že už viacej tie značky do toho išli, do tohto fluidu. No a toto je na také prejasnenie, že reálne sa budete lesnúť, jak psi gule, ja hovorím, lebo je to fakt veľmi lesklé. Dáva sa to či už pod make-up, alebo si to dáte bez make-upu, že proste chcete mať také prirodzené rozjasnenie. Je to také tmavšie, toto, neviem ani, to už je tak proste zodraté,
0,20 light medium. Ešte majú jedno. Viem, že majú ešte svetlejšie od toho. Smrdí to. Reálne to akože dosť smrdí. Ja už to mám vypoužívané. Ale smrdí to akože otrasne. Taký plast alebo čo. No ale efekt to akože spraví pekný. Ja som to porovnávala aj s tými ostatnými fluidami a prišli mi úplne všetky rovnaké až na tú cenu. Toto je reálne, že veľmi, veľmi lacné. Je to dobré, ja to často nepoužívam, lebo ja keď sem tento fluid, na to si dám make-up puder, tak úplne mi zmizne to rozjasnenie, čo mi robí tento fluid, ale keď chcem, tak proste si to dám iba čisto toto, bez make-upu, keď mám peknú pleť, tak vtedy to lepšie vynikne. Takže akože, ak ste nikdy neskúšali fluid, tak to skúste, lebo je to dosť akože také zaujímavé na tej pleti. Mám tu dva korektory, toto je z tej najnovšej kolekcie, presne k tomu make-upu, čo som vám ukazovala, je dobré. Dosť aj kryje, čo som ja dosť akože rada a malo by vám to nejak aj tak akože pomáhať tej pleti, že to napríklad, že care, takže asi tak a je to vode odolné. Ešte píšu a majú ešte ďalšie dva odtiene. Ja mám 030N, čo je asi buď asi najsvetlejší, mám ja tento. No a potom tu mám tento tuhý korektor a z neho som bola prekvapená. Reálne by som si ho asi nekúpila samo drogerke, ale videla som, že Janka Hrmová ho raz odporúčala, že už neviem, koľké balenie má vypoužívané. Tak som si ho proste kúpila a je to tuhé. Takže ja to používam tak, že si zoberiem štetec a s tým štetcom si to dám na tie miesta. Je to tak krycie. Reálne veľmi lacná značka a to krytie. Ja som to skúšala zakryť tetovanie, mne to zakrylo to tetovanie a to ešte, ak na to si potom dáte make-up a puder, tak vám to zakrie ešte viac, takže kto má silné akné, silné začervenanie na tvári alebo si chce proste niečo zakryť, tak odporúčam aspoň vyskúšajte toto, lebo reálne som neverila, že až tak to môže ten korektor kryť a presvedčila som sa o tom, že tieto tuhé korektory sú oveľa lepšie ako tie normálne, ktoré poznáme a proste tie veľmi tak nezakryjú, napríklad porovnáme s týto dva. Toto až tak veľmi nezakryje, akože také ľahké, stredné akné možno, hej, ale toto, ostala som v šoku, je to maličké. Fakt je to dosť maličké, spratné, úplne vyhovujúce. Mám tu dve podkladové bázy, opäť toto z noviniek, lebo ja mám úplne všetky ketry z novinky a myslím, že aj o tom som točila YouTube video, takže si to choďte pozrieť na môj kanál a tam to určite nájdete, lebo to je jedno z takých novších, tohto mesačných, myslím, videí, neviem. Ale mám tu túto Aqua Grip Primer, ešte majú, viem, že jeden, ten je s SPF-kom, ten som asi niekomu dala, lebo ten ho tu nemám, ale mala som, ale ja to väčšinou dávam do súťaže. Takže ak chcete sa zapäť do súťaže, ja robím súťaže reálne, že 3-krát do mesiaca, obrovské balíčky, kozmetiky, novej, čo ja viem, že nespotrebujem, lebo buď mám viacej odtieňov, alebo mám toho proste veľa a netreba mi toľko. Takže choďte na môj Instagram a tam sa viete zapäť do súťaže. Čiže toto je super, je to hydratačné a fakt je to také vodavé na tej pleti, čiže toto je super, ale zase by som to používala, keď mám make-up na báze vody, tak s týmto, ale keď mám make-up na báze silikónu, čo je taký hustejší, ťažší, tak by som používala na báze proste silikónu. No a potom tu mám tento Skin Glaze, ktorý podľa mňa poznáte. Opäť je to proste také vodavé, také, píšu, že to je serum primer, hydratačné, zaujímavé. Není to zlé, je to takto sklenené, ale dosť je to vodavé. Potom tu mám dve takéto labutinky, čo sa kúpia takto v sete, čo je podľa mňa akože skvelé. Táto malička super pod oči, aby ste sa dostali do všetkých tých záhybov. Skvelá. A k tomu máte aj veľkú, takže máte dva v jedno. Myslím si, že to sa oplatí. Labutinky, tie sa budú stále používať a takto ich máte krásne aj v balení. A opäť je to z tej najnovšej kolekcie, čo bola, tak dali aj takto labutinky. Tu jednu paletku očných tieňov a ten obal, o môj bože, pozrite, ako sa to leskne. To bol tiež, myslím, že májová, taká letná limitka. Mňa to zaujalo hlavne pre ten obal, ale aj potom kvôli tomu, že to má dosť veľké zrkadielko. Takže ja si to dávam do make-upovej tašky a to zrkadielko používam, že non-stop. Ale potom sa mi zapáčili aj tieto tiene a tá pigmentácia je obrovská. Ja som si včera skúšala oranžový tieň. Fakt,
trošku si ho môžete dať, lebo je extrémne pigmentované, ale na druhú stranu vám to vydrží dlho. Máte tam, proste toto palátka je určená presne, že si viete z toho vyčarovať nejaký taký farebnejší look, ale potom aj niečo také proste večerné. Máte tam takto aj trblietkavé, toto napríklad môžete použiť ako licenku, hej, takže dá sa to rôzne využiť a fakt asi som krajšiu dizajnovú paletku ešte nevidela. Potom tu mám ďalšiu paletku, ale toto je paletka skôr takých highlighterov alebo proste na telo, keď som v lete opálená, tak si to dám. Je to takéto 3D a je to fakt akože pekné. To je tiež z tejto letnej kolekcie Santorini, myslím, že to bola, ale fakt aj tento obal. Máte to takto na gumičku, takže ja sa vždy bojím, že sa mi to proste všetko takto pootvára v tej taške, ale takto máte pekne na gumičku, takže je to dosť aj praktické. Je to také, nie je to úplne veľké, zmestí sa vám to všade a máte tu takto tri rôzne odtiene. Toto môžete na kontúrovanie používať, hej, a toto môžete napríklad na telo. Ja toto ružové som používala aj ako licenku, takže sa to dá fakt, že rôznymi spôsobmi využiť a opäť ten obal je krásny. Ešte som zabudla na jednu paletku a to je táto, taká také rúžové odtiene, to má, ju mám ešte zavretú, je krásna. Proste ja milujem rúžovú, takže pre ženy, ktoré milujete rúžovú, toto je paletka presne pre vás, má to všetky tie také rúžové odteníky, toto je veľmi zaujímavé, to vyzerá jak granátové jablko. Zaujímavé. Viem, že majú ešte, myslím, že takéto v zelenom, že by ste tam mali zelené tiene a ešte také asi v hnedom. Myslím, že tri sú. Ja som mala ešte jednu, tú hnedu, ale to som darovala. Takže som si nahala túto ružovú, lebo tá ružová je pekná. Je dosť tenučká, taká knižočka. Takže sa vám super všade zmestí. Máte to zatváranie na magnet. Hej, takže by ste vedeli. Dve tieto ich tekuté licenky, to je tiež taká novinka od nich. Za mňa toto je pekný odtieň, to je taký nezvyčajný, toto je klasický, hej, ružová, ale ja nemám rada veľmi takéto tekuté licenky a highlightere, nemám to proste rada, ja mám radšej tie pudrové, čo sa takto rýchlo dám vybavené, lebo s týmto, s tými tekutými sa musíte viac hrať, lepšie ich zapracovať, aby ste nemali proste obrovský na tom nejaký flak a proste keď ja si tam potom to ešte puder, tak mi to nejak tak zmizne, takže ja preferujem skôr tie pudrové. Není to zlé, ale dlho sa mi s tým pracuje a to sa mi nechce. Tekutý bronzer, opäť tekuté, mne to moc akože nevyhovuje. Obal je veľmi zaujímavý. Ja kým som naučila, ako sa to otvára, tak ani nechcete vedieť. Ja som myslela, že toto sa otvára. Hej, ale to proste toto treba nejak odšrobovať. A je to takáto húbka, trošku je to fúr proste špinavé, ale je to fakt, že príjemné, keď to takto ťupkám na tú tvár, ale ja tieto tekuté proste nemám rada. Ale je to zaujímavé a tiež je to z tej letnej Santorini Grécko kolekcie. Toto ma tiež veľmi zaujalo a je to fakt, že krásne. A ono vám to vlastne, keď si to takto nastriekate, tak také trblietky nevidno to asi, lebo je to dosť slabé. Čakala som, že to bude mať väčšiu pigmentáciu. Ale keď si to dáte na telo, napríklad keď si dáte nejaký olej na telo a keď ste opálená a dáte si toto, tak fakt, že vám to pekné odlesky hádže, ale je to také akože sezónna vec. Alebo potom, keď niekde na nejakú oslavu, do klubu, že si dáte tak dokopy to telo a toto si nastriekate, tak je to pekné. Také, taká menšia veľkosť. A je to takéto vnútri, hej, pudrové, takže reálne si tam môžete asi presypať aj nejaký puder s trblietkami, bude to to isté, ale aj ten obal sa mi akože dosť páčil. Mám tu dva také, by som povedala, že lesky a z rovnakej kategórie a to sú tieto Max It Up. Toto je priesvitný a toto je taký, že čierny s trblietkami, ale nie je naozaj čierny. Skôr tam vyniknú tie trblietky a je to určené na to, že vám to má zväčšiť tie pery. Čo vám zväčší? Nehovorím, že nie jak extrémne, ale mám rada túto kolekciu. A viem, že ešte majú taký do červená, to je z chili, to ešte viac páli, ale má to lepší efekt. A potom aj ešte chladivý taký modrý, že reálne viacej majú z tejto kolekcie. Ja som si prvý zobrala tento priesvitný, ale už som ho nejak trošku akože zašpinila. Ano, a tento modrý sa mi tiež dosť páčil. Posledné tu mám takéto cerusky na oči, ale majú krásne, faktže krásne pastelové farby, super na nejaké festivaly, sú vodeodolné.
čo je hlavné a čo je super. Ale je to proste takéto klasická, hej, ceruzka, takže si to treba strúhať. Nemám to veľmi rada, ale mi to padne na zem, idem si to zastrúhať, proste láme sa mi ten hrot, takže to je, nemám jediné rada. Ale je to dosť tenučké, takže super sa s tým pracuje a fakt tieto také pastelové odtiene sú veľmi pekné a fakt si viete vybrať. Toto sú myslím, že všetky odtiene, ktoré sú dostupné. A to by bolo všetko z mojej Catrice zbierky. Dajte mi určite vedieť, čo vás zaujalo, čo by ste chceli vyskúšať. Napíšte mi to do komentára a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu a nezabudnite mi dať odber, aby ste nezmeškali ďalšie takéto make-upové videá.